15. január. Predmet, zrušenie objednávky. Rada by som zrušila odber časopisu. Je to možné aj takouto formou, otáznik. S priateľským pozdravom čiarka e.rotnerová. Od 33 dní. Predmet zrušenie objednávky. Vážená redakcia časopisu Like, ak cieľom vášho tvrdošíneho ignorovania mojich pokusov zrušiť odber vášho časopisu je vnútiť mi ďalšie čísla produktu, ktorého úroveň žiaľ vysoko klesá, musím vám oznámiť, že už nemienim zaplatiť ani cent. S priateľským pozdravom E. Rotnerová. O 8 minút. Píšete na nesprávnu adresu. Toto je súkromná mailová schránka. Môj mail je voerter@leike.com. Váš mail je zrejme určený pre voerter@like.com. Ste už tretí človek, čo sa pokúša zrušiť u mňa odber časopisu. Musí byť naozaj nekvalitný. O 5 minút. Prepáčte. A vďaka za vysvetlenie. S pozdravom E.R. O 9 mesiacov. Bez predmetu. Veselé Vianoce a šťastný nový rok želá Emy Rotnerová. O 2 minúty. Milá Emy Rotnerová, síce sa takmer nepoznáme, no i tak vám ďakujem za srdečný a veľmi originálny hromadný mail. Chcem vás upozorniť, že milujem hromadné maily určené skupine, ku ktorej nepatrím. Zdravím, Leo Lajke. 18 minút. Prepáčte mi toto písomné obťažovanie, pán Zdravím Lajke. Omylom ste mi vklzli do adresára, keď som pred niekoľkými mesiacmi chcela zrušiť odber istého časopisu a pritom som neúmyselne použila vašu mailovú adresu. I hneď vás vymažem. PS. Ak vám zíde na originálnejšie želanie veselých Vianoc a šťastného nového roku ako Veselé Vianoce a šťastný nový rok, buďte takí láskaví a napíšte mi ho. Dovtedy Veselé Vianoce a šťastný nový rok. E. Rotnerová. O 6 minút. Želám vám príjemné sviatky a teším sa s vami, že stojíte na prahu roka, ktorý bude patriť k vašim 80 najlepším. Ak by ste si tu a tam predplatili aj zlé dni, pokojne zrušte objednávku omylom u mňa. Leo Lajke.